Ahojte, dnes som urobila kratulinky videonávod, ako sa dá zaistiť takáto uzavierka. Je to Gretchen uzavierka a niekedy sa stáva, že sa ľúbi ten okraj rozplies, keď ju viac zastrihnete. Ja ju kvôli tomu lepím, natieram tú poslednú radu Duvilaxom, alebo to môžete urobiť takto, ako som to urobila v dnešnom krátkom videu. Takže poďme sa na to spolu pozrieť. Takže si takto zoberte košiček, kde už je uzavierka Gretchen urobená. Ja už som pár prútikov prestrčila. Od spodu to vytvára takú šipku. Inak to, čo ste počuli, je fréza, čo mi tam šušti v pozadí. No, tak si zoberte takto prút a musíte ho dať úplne až ku opletku. Ako vidíte, úplne až dole a prestrčte ho a majte dobre namočené tie prúty, aby vám nepraskol, aby sa vám nezlomil. A znova otvorte. Treba to tak na silu odtiahnuť. A úplne až o opletok to musí byť opreté pod prvým zakladaním a zastrčíte. No aj keď to bude teraz troška také odťahnuté, rozmotané, to nevadí, lebo potom keď budete robiť zámoček, tak to krásne pritiahnete. A znova prestrčiť a pozrite takto. Takto, takúto vzorku to vytvorí, šipku peknú. A tuto vo vnútri vám ostanú tie prúty trčať. A takýmto spôsobom si môžete urobiť na ne zámoček. Nakoľko sú tieto prúty dosť dlhé, tak robím zámoček za dva. A to ľavou rukou ťahám ten prút, aby sa tá uzavierka tak pritiahla ku košičku. No a takýmto spôsobom si urobíte komplet celý košiček a peknú vzorku to vytvára a fixuje to tú Gretchen uzavierku. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi za neho like, video zdieľajte. Alebo napíšte komentár, akým spôsobom si vy zachytávate takúto Gretchen uzávierku, keď dokončíte košiček. Za komentáre vám vopred ďakujem. Chcem vám ešte povedať, že sa blíži už termín, kedy budem prehadzovať starý e-shop s Pedigom na nový e-shop do novej platformy. Robím to každý deň, je to veľmi veľa práce, takisto mám veľmi veľa práce aj tuto v dielni s objednávkami, ako ste počuli na začiatku, fréza mi stále rezala a teda ešte nejakú tú chvíľku bude. No a v podstate zmizne modrá stránka Rybiška, zostane www.katarinaholub.sk a zostane e-shop, ale ja už neviem, zatiaľ neviem, ako mi to ajťaci urobia, kam mi to prehodia, ako to bude, či to bude www.rybiška.sk alebo to zostane obchod.rybiška.sk. Neviem, uvidím, takže čoskoro sa ozvem. Teraz v máji už nezvládnem pridať video, teraz piatok 18., 19., 20. idem na trhy do Piešťan, takže ešte pletiem košiky popri tom, pretože som vybavovala nejaké väčšie objednávky. A teraz v podstate ešte budem prehadzovať, dokončovať prehodenie e-shopu, položky, poštovné nastaviť a všetko, aby to fičalo. A plus stránku Katarina Holub potrebujem pripraviť, aby ste mi potvrdili odbery
odbery týchto videí. Veď to už uvidíte, to už budem potom operatívne s vami komunikovať, buď vám pošlem mail, kto si zaklikne, že chce zostať, zostane, kto nie, toho musím vymazať z databázy. Takže ja verím tomu, že sa všetci znova naspäť stretneme. Ak to nie, no tak ďakujem aj za ten krátky čas, čo sme spolu boli. No a ja sa ozvem s videami až v utorok. Nie v utorok, ako v utorok, ale až v júni. Lebo už teraz naozaj potrebujem celý čas venovať tomu, aby som zabezpečila chod stránky, chody shopu a všetko tak, ako to má byť. Takže dnes vám ďakujem. A ak ešte nie ste prihlásení na odbery, prihláste sa teraz. A nakoľko už mám veľmi veľa videí v YouTube, tak si pozrite videonávody alebo mi napíšte do komentárov, čo by ste potrebovali vedieť, čo by ste chceli vedieť. Videoknihy sú stále v predaji a rozmýšľam ešte, že by som urobila zatiaľ len bez webinára akciu na nižšiu cenu, aby ste si mohli kúpiť aj vy, čo čakáte na webinár, lebo vtedy vždy robím akciu. Naozaj je to týždeň príprav a nemám na to teraz momentálne už kapacitu. Deň má len 24 hodín, tak aby som to všetko postihala, tak ešte uvidím, to vám napíšem buď do facebookovej stránky, alebo to napíšem teda do našej skupiny, alebo aj na Rybišku, alebo vám pošlem hromadný e-mail. Takže pre dnes sa zatiaľ s vami lúčim, aj v maji sa zatiaľ s vami lúčim s útorkovými videami a v júni sa vidíme. Teším sa na vás. Do pletenia.